Jedno miesto v lese, kde o všetkom rozhoduje voda. Skoro ráno sem prichádzajú vlky. Vracajú sa z lovu. A vedia, že tu ešte nájdu to, čo potrebujú. Nezdržia sa dlho. V lese nikdy nezostáva nič rovnaké. O niečo neskôr prichádza medvedica s mláďatami. No tento raz je už neskoro. Voda zmizla. Skúša nájsť aspoň trochu chladu v jame. Zem je však suchá. Mláďa zrazu niečo vyruší. Neznámy predmet, ktorý tam nepatrí. Medvedica zostáva pokojná. Únavne si líha, ale úľava neprichádza. Po chvíli vstáva. Neostáva im nič iné, len ísť ďalej. Keď jedno miesto zlyhá, treba hľadať inde. Pri potoku je všetko inak. Voda tu stále tečie a mláďatá majú konečne priestor objavovať. Svet okolo nich je nový. Každá vôňa, každý pohyb. A niekedy stačí chvíľa, aby sa z hry stal malý pokus o odvahu. K vode prichádza aj ďalší medveď. Ticho, bez zbytočných pohybov. Napije sa a opäť zmizne v lese. V prírode rozhodujú drobnosti. Niekedy len pár hodín a všetko je inak.